farbu by si chcel do tej našej novej kuchyne? Luisa, nemôže to počkať? Nie, musím to objednať. Dobre. Je to len biela. Ale nie je to len biela. Sú to rôzne druhy bielej. Čo si myslíš o tejto? Jedna ako druhá. Ale sú tam rôzne nuancy. Pozri. Luisa, kľudne si vyber kuchyňu ty. Mne to nevadí. Akože si vyber ty? Veď to bude aj tvoja kuchyňa, nie? Či ty tam so mnou nebudeš bývať? Dobre. Tak mi to ukáž ešte raz, no. No, tak nie je to ľahké, no. Mne sa páči táto škrupinková, alebo smotanová. Ale nie je zlá ani tá perleťová, alebo papierová biela. Čo povieš? No, tak môže byť, ale mne sa páči aj táto vanilková. Alebo dokonca tento sibírsky ľadovec. Sibírsky ľadovec? No. Nebude to potom také studené? Dobre, a čo tak bavlnená biela? Uh-huh. A čo tak porcelánová alebo divoká biela? No? Ja tak neviem sa rozhodnúť, no. Fakt neviem. A čo keby? Čo keby, že sme dali steny krémové kapučino a strop prírodný lám? Moc divoké? Tak a čo keby sme všetky steny natreli v holubičej šedí? To by bolo naozaj pekné, no. Ale to je dobrý postrek. No. Tak dajme strop v holubičej šedí a steny prírodný lán. Čo? Môže byť. Teda, to bude také... také iné. Jaká modrá.